Určite ste už počuli o voňavke Stronger With You Intensely, ale menej ľudí počulo o tomto. Keď ste niekedy mali Stronger With You Intensely a prišiel vám až moc sladký, tak táto verzia je perfektná pre vás. Je trochu viacej korenistá, drevitá. Tým robí tento parfém nositeľnejší pre starších ľudí. Ako môžete vidieť, napravo máme Stronger With You Absolutely a naľavo máme Stronger With You Intensely. Intensely je viacej gourmand kvôli tomu, že má karamel a škoricu. No a na druhej strane máme Absolutely, ktorý je viacej pre dospelých, ako som povedal. Má rum, viacej dreva a není taký sladký. Obe majú vydrž asi okolo 8 hodín, len s tým, že Intensely si dáš ráno do školy a Absolutely si dáš večer, keď ideš von. Latafa Camera Dukan. Je za mňa strašne underrated fragrance kvôli tomu, lebo Camera ju podľa mňa preslavila, lebo je novšia za mňa, akože je taká viacej smoky za mňa úprimne. Čo tak povedať ku nej, no. Podľa mňa to stojí za tie peniaze, akože ja som ju kúpil za celkom dosť lacno. Veľmi odporúčam, akože blind buy tejto fragrance, to niekomu páči, ale je to taká vlastná vôňa, že není to dub ničoho. Možno Kilian Angel Share a také veci. Paradis. Tuším, že sa tak volá. No, asi nie, ale tak za mňa určite 9 z 10 fragrance, strašne underrated, takže asi tak. Teraz tu máme Born to Stand Out Drunk Lovers. O tejto voňavke hodne málo ľudí hovorí, moc som ju na TikToku nevidel, ale musím povedať Woozy Scent na zimu. Tento parfém spadá do kategórie níž, takže to nie je nič lacné. Ako opening má koniak a červené bobule. Toto je tam cítiť najviac. Potom keď zaschne tam trochu cítiť tú ambru, sandalwood, vanilku. Ostatné si trochu menej. Longevity okolo 10 hodín. Cena 180 eur za 50 ml, takže neviem, či je to úplne super cena. No ale osobne, či by som si ju kúpil, kebyže na to mám peniaze, asi áno. Fakt je to pekná voňavka, musím odporúčiť. Voňa nádherne. Aj tá longevity je výborná. Projekcia je tiež celkom silná. A je to skvelé, je málo takýchto voňaviek, ktoré takto voňajú a je to fakt super. Viem si ju predstaviť na ľuďoch od 15 až po neviem koľko rokov. Je to skvelá voňavka pre všetky vekové kategórie. Je to safe, blind buy? Pre mňa asi áno, ale odporúčil by som kúpiť si najprv tú vzorku a vyskúšať si ju. Vedel by som si ju predstaviť na nejakom školskom výlete, kde idete vlakom. Alebo na nejakej chate u nejakého kamaráta, kde sa extrémne pije. Dal by som jej 9 z 10. Latafa Camera, za mňa asi lepšia voňavka, čo som voňal, akože 10 z 10, niektorí hovoria, za mňa to je taký 9, určite sú aj lepšie, ale veľmi dobre voňa. Arabské voňavky sú dosť OP. Dosť je cinnamon tam cítiť, aj almond tam je dosť cítiť tiež. Tu sú notes a ešte kde sa hodí, nejaké obdobie. Je to druhá voňavka z rady Camera. Asi tak. Takže projekcia je dosť silná, longevity 8 hodín plus minus, takže to je dosť dobré. Za tú cenu určite 100% sa oplatí. Je to underrated, overrated, perfectly rated za mňa, akože úprimne taká sama o sebe je dobrá, takže asi tak. No a na záver videa chceme, aby ste si vybrali 4 z týchto voňaviek a my ich ohodnotíme na ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.